V jubilejnom roku storočnice Fatimských zjavení prišlo do Národnej baziliky veľa slovenských pútnikov zo západného pobrežia USA. A každý rok my máme omšu na ten deň, lebo blízko ten deň oslaviť naša sedembolestná pani. Na tejto púti sa zúčastňujú Slováci zo slovenských farností v New Yorku, v New Jersey, aj z blízkeho či ďalekého okolia Washingtonu. To sa už koná skoro 52 rokov a robí to, organizuje to Prvá katolícka slovenská jednota. Otec Richard, ktorý je Američan a sa učí, veľmi dobre sa učí po slovensky a už dneska mal svätú omšu po slovensky. I think it's the fourth time that I've celebrated Mass publicly, but it's the most important Mass that I've celebrated publicly in Slovak. Učím sa slovenčinu teraz. Just for one year I have studied the language. V tejto bazilike má každý národ alebo mnoho národov svoju kaponku alebo zobrazenie Panny Márie. My Slováci už tu 52 rokov máme kaponku, patronky nášho slovenského národa Panny Márie Sedembolestnej. Recepciu organizuje Veľvyslanectvo Slovenskej republiky, kde máme aj pohostenie, kde sa môžeme navzájom spoznať, porozprávať. Je to dôležité nielen z náboženského, ale aj zo spoločenského hľadiska. But now, as being pastor of the Slovak community in New York, I see even more deeply the role of Our Lady of Sorrows. She who stands as the firm example what it means to suffer and still be victorious, to suffer and still have hope, to suffer and still know that God is going to bring all of us to a brighter new day, that when even when she receives her son off that cross, she knew that this was not the end.